Počúvate Rádio Paráda. Krásne začíname dnešný rozhovor, pretože tu máme víťazov. HC19 z Humene zvíťazili v Joj Šport Slovenský pohár. Vítajte chalani, ja sa veľmi teším, že ste prišli a že ste nám prišli porozprávať, ako sa máte a ako ste teda zvíťazili a všetky tie veci okolo toho. Čaute. Čaute. Ahojte. Ahojte. Mám za mikrofónom Mateja Jacka, Martina Lendiaka a Mira Novotu, ale je ich tu viac. Momentálne je tu Denis Markuš, Filip Vaško a ešte to je Filip Vrábel. Dobre som povedala? Áno. Je tu strašne veľa chlapcov na mňa, tak trošičku som aj nervózna z toho celého, ale dúfam, že to spoločne všetko dobre zvládneme. Chalani, tak zvíťazili ste. Čakali ste to? Povedzte. Povedzte svoje pocity. Aké to bolo? Úžasné. Alebo sme vyhrali. A to mi je jasné. Ale ťažko povedať, čo sme čakali. Chceli sme určite vyhrať a nakoniec nám to podarilo. My sa veľmi tešíme, my vám gratulujeme. Čakali sme na to, celý ten zápas bol trošku aj napínavý, pretože na začiatku, ako to bolo vlastne, povedz ty, na začiatku padol jeden gól, myslím, že vy ste dali, alebo oni dali? Nie, my sme dostali jeden gól. Vy ste dostali jeden? Potom sme sa trošku trápili, ale taktika bola jasná, chceli sme ich trošku unaviť u nás a nakoniec byš plieskal na konci. Ale bolo to isto taktikou? Aj nie, ale tak nebudeme rozprávať, že nám to jasné, nešlo. Jasné, jasné, lebo bolo to napínavé až do úplného konca. Vyzeralo to chvíľami, že možno to takto ani nebude, že si odnesiete tento pohár, ale nakoniec to dopadlo presne tak, ako sme všetci si priali. A verím tomu, že aj vy. Povedzte mi ten pocit, keď padol posledný gól a vy ste už vedeli, že máte ten pohár. Aká to bola radosť. Ja viem, že už je to týždeň po, že vlastne tie pocity trošku odišli, ale práve v tej stotine sekundy, čo ste cítili? No, ja osobne veľkú ľavu, lebo už toho bolo dosť, takže mal som problém vôbec sa dojsť na tú oslavu, na to ihrisko, ale určite to bol super pocit, taký proste neopísateľný. Ťažko by to vysvetliť, keď to niekto nevyhral, alebo tak ťažko sa to vysvetľuje, lebo človek je aj už unavený, má toho dosť, je to psychicky náročné, také presne, keď je zápas 1-1 celý, tak je to také vypätie a človek je unavený, tak možno sa trošku poteší, potom sa dá dokopy, aby nabral tú silu na tú oslavu, ktorá potom je ešte náročnejšia možno ako zápas. Ale zaslúžene, určite po tom všetkom ste si zaslúžili aj to prvé miesto a tú oslavu to už bola len čerešnička na torte. Ale vrátim sa ešte k tomu gólu, keď sa tam vyrovnalo na 1-1. To bol taký, že zvláštny gól. Má to nejaké zvláštne pozadie, poď nám opísať. Ja by som k tomu povedal toľko, niekde som čítal, že Žilina je doma silná, že poznajú svoje ihrisko dokonale, tak asi sa mylili, lebo ich brankárovi sa zasekla hokejka v mantineli, čiže mali by si to preštudovať asi lepšie, ale my sme išli oproti tomu gólu celú tretiu tretinu, si dovolím povedať, sme boli oveľa lepší než oni už, takže si myslím, zaslúžene sme vyrovnali a potom to len vyvrcholilo v tom predĺžení. Srdečná gratulácia, naozaj, chlapci, tešíme sa. A ešte mi povedz, po koľkých rokoch prišla nejaká výhra z hokeju práve do Humenného? Ja takéto neviem. Prvé miesto, vieš? Ja nevieš. Tuším, že ešte asi nič nevyhrali. Ešte nič nevyhrali hokejisti. Takže ja vy ste prví? Ja myslím, že druhú ligu teda, no ako. Áno. Tak v tej prvej lige asi nič. Kričia, že aj prvú ligu zo zadu chlapci, ktorí sú tu všetci. Tak super, no tak o to väčšia gratulácia, keď ste priniesli takýto pohár tuto. Mali ste aj prijatie u pána primátora, boli ste aj na námestí, bolo tam strašne veľa ľudí, každý vám fandil, každý sa radoval spolu s vami a my sa radujeme taktiež a o to viacej sa teším. Chlapci, ktorí tu sedia ďalší za mikrofónom, vy ste hrali v tom zápase? Áno, ja som hral. No a ty si to ako cítil? Tak bol to super pocit, vlastne z začiatku som si aj nevedomal, keď sme vyhrali, ale keď si na to teraz spomenieme, to vlastne pekný pocit. Áno, a nadšenie to ale nehovoríš, trošku nadšenia daj do toho. Bol to pekný pocit, to bol to nádherný pocit, jasné, že hej. A potom tá oslava, poďte mi povedať, ako ste to oslavili ešte. Veľmi ťažko by som povedal. A všetci sa smejú, tak si viem predstaviť, ako to dopadlo. Ja som robil väčšinou podporu pre môjho parťaka Martina Lendiaka, ale myslím, že sme to oslavili výborne. Podporu, že si ho musel držať pod ruku? Martin, povedz ty. No,
bola tam istá podpora. Mne si napadlo, neviem, či si to ty vtedy raz hovoril, keď ste boli na nejakej chate, tak si mal stoličku, na ktorej si strávil 3 dní. Tak to si bol ty. Dobre, tak teraz si mal nejakú stoličku tiež? No hej. Mateja. Mateja, čiže Matej bol ten, ktorý ťa celý večer držal. No hej, už mal nejakú prax predchodných tímových akcií, čiže už vedel, do čoho ide, hej. Jasné, jasné. A kde ste oslavovali? Ja v autobuse. Ty v autobuse? Áno. Autobuse je smerom na oslavu alebo z oslavy? Ja neviem, ja už som oslavoval v autobuse, takže ako bola v autobuse dlhšia cesta trošku, ale tak to k tomu patrí a potom každý vlastne tým, že každý sme z niekadiaľ inokadiaľ, tak už išiel si domov trošku oddychnúť, niekto to potiahol dlhšie, kto si veril a tí, čo boli viac unavení zo zápasu, tak si ľahli spať. A taký spoločný nejaký večerok alebo niečo? Ja si myslím, že to všetko nás čaká. Teraz máme veľmi nabitý program, čiže není na tak to veľmi času. Jasné, necháte si to ale na potom. Ale my si to určite nenecháme ujsť. My to spojíme potom v jednu veľkú party. Jasnačka, no tak a ešte musím vás pochváliť, pretože ste hrali s Topolčanmi, vyhrali ste 5-0, čiže pokračujete vo výhrach. Dúfam, že to bude tak aj najďalej. Aj my. Darí sa vám, to je super. Po tých trošku neúspechov, ktoré prišli, no tak tým pohárom vás to možno nakoplo? No to uvidíme, či nás to nakoplo, ale tak na každého príde kríza, čiže by som to vôbec nejak nedramatizoval, čo bolo. A koľko vás ešte čaká zápasov? 8. 8 zápasov máte do konca sezóny, ano, tak je to? Áno. No a najbližší, vieš mi povedať, najbližší kedy bude? Viem. Dnes? Dnes bude zápas. Ano. A s kým budete hrať? S výberom do 18 rokov. S výberom do 18 rokov, to je, odkiaľ sú oni? Oni tuším, tak to je celoslovenská reprezentácia. Aha, to je taká reprezentácia celoslovenská. Aha, jasné, tak super. Tak všetkých pozývame samozrejme na Humenský štadión. HC19 Humene vás potrebujú na to, aby ste ich fandili. Určite, aby ste môžeme ešte fandili. Povedať, tak viem, že bude vystavený pohár, ľudia sa budú môcť odfotiť, lebo s pohárom sa ešte asi nie všetci mohli stretnúť. Takže príďte aj kvôli tomu. Určite prídu sa odfotiť. Jasné. Tak verím tomu, že bude strašne veľa fanúšikov, aby vás podporilo aj naďalej. Keď sme vraveli, že dnes sa hraje vlastne doma, koľko zápasov vás čaká, ktoré sa hrajú ešte doma? 8 si hovoril, že je celkovo. Koľko hráte doma? No tak aj s tým dnešným sú to 4. 4 zápasy budete hrať doma a 4 budete hrať ešte vonku. No. A vieš aj kde? No čakajú nás veľké zájazdy, Bratislava, Dubnica, Levice a ešte na jedno som zabudol, ale to je ešte ďaleko. Že ešte je to ďaleko, jasné. Takže dopredu takto vy si nerozmýšľate, vy stále sa upriamite na ten zápas, tak, ktorý je práve teraz. Presne, tak to presne, je najlepšie, tak. A ešte asi viem, že aj stredu hráme, nie? Tuto doma. Áno, teraz máme taký nabitý týždeň, čiže máme utorok, stredu domáce zápasy a piatok až cestujeme do Levíc. Aha, a v stredu hráme s kým? S Považskou Bystricou. S Považskou Bystricou. Ktorý super z týchto dvoch, s kým budeme hrať doma, je pre vás taký, že ťažší? Tak asi každý jeden je ťažký, dajme tomu, hej, lebo však jasné, idete s tým možno na ľad, ale ktorý tak z vášho pohľadu? No, to je taká nedobrá otázka podľa mňa, lebo poviem dneska jedno a môže to byť inak, jasné. Naopak, čiže by som na toto nerad odpovedal. Dobre, tak sa nebudem pýtať. OK. Zápasy začínajú ako tradične o 18:00, alebo je to zmenené? Nie, v utorok, čiže dnes budeme hrať už o 5:00 a zajtra klasicky o 18:00 s Považskou Bystricou. Čiže utorok o 5:00 a o 18:00 v stredu. Tak. Tu mi našepkali, že posledný zápas je 3.3. A ďalej bude čo? No, tak teraz s tým, že je tabuľka vyrovnaná, tak nikto nevie, ako to dopadne. Čiže, ale prvých 6 mústiev bude čakať na to, ako dopadne predkolo. To znamená, že tam ešte sa budú 4 mústva byť o účasť play-off a vlastne potom sa to začne to celé play-off vlastne po nejakej možno týždňovej pauze, keď budú tie 4 mústva hrať medzi sebou o to predkolo. A potom sa začína, no uvidíme, z aké pozície, ak to pôjde, čiže tiež je to také ešte neisté, je to ďaleko, v podstate je veľa bodov hre a tabuľka je fakt našlapaná. Mm-hmm. Tak my vám hlavne budeme držať palce, aby ste neboli na druhom mieste, ale aby ste teda zase skončili na prvom mieste, pretože vlastne do konca nového roku ste boli na tom prvom mieste, ale vôbec nevadí, lebo stále je ešte možnosť dohnať to, určite nie? Jasné, tak ako hovorím, bodov je ešte strašne veľa v hre a jak si povedala pred chvíľou, potom pohári nás to možno nakoplo na tú víťaznú vlnu opäť a budeme robiť všetko preto, aby sme vyhrali čo najviac a išli do play-off z najlepšej východiskovej pozície. Super, super. Tak my sa na to veľmi tešíme. Tešíme sa na všetky zápasy, ktoré budete hrať. Budeme vás určite pozorovať, sledovať a fandiť vám, pretože chceme, aby HC19 Humene bolo na prvom mieste. Tak všetci si to prajeme.
To verím tomu. Určite idete s nasadením na ten ľad. Nejdete tam preto, aby ste len odkorčuľovali. Jasné. Chlapci, ktorí sú tu dvaja ďalší, vás ešte nepoznám, vy ste u nás v rádiu neboli, tak poďme sa trošku porozprávať aj o vás. Máte Jacko a Miro Novota. Miro Novota má dobré meno, pretože je Novota a dokonca je aj nový v tomto týme, keď som dobre počula. Ty si dnes prvýkrát mal tréning. No, áno. Áno, a odkiaľ si mi povedz? Z Košíc. Z Košíc. A kde si hral dovtedy? V Košiciach alebo ešte kde Košiciach, si inde? V Košiciach. Iba v Košiciach? Áno. A odkedy hráš hokej? Hokej hrám od malečka, od 6 rokov. Privedol ma k tomu otec a odtedy ma to baví a naplňa. Čo ťa napadlo, že budeš hrať hokej? Nechcel si robiť nejaký iný šport? Tak to už si veľmi nepamätám, keďže ma k tomu dotiahol otec a bavilo ma to od malička. Od malička, takže ostal si pri tom iba, hej? Iný šport nerobíš nejaký? Nie, nie. Iba tomu sa venuješ, hej? A koľko máš rokov? 21. 21, čiže vlastne už celkom dozhraješ tento hokej, čo? No. A ty si na tom ako, Matej? Ja som začal s hokejom od 4. Mm-hmm. Tiež ma k tomu privedol otec. A z počiatku som hrával aj futbal, aj hadzanu, no ale... Ostal u mňa hokej a hrám až doteraz. Mm-hmm, čiže toto bol ten výber a ostalo ti to, že to robíš najradšej zo všetkých športov. A kde si hral, okrem toho, že teraz si v HC19 Umene? Celú mládežnícku časť som vlastne strávil v Košiciach. Mm-hmm. Potom jeden rok, keď som mal 17, som bol v projekte do 18 rokov v Piešťanoch. Áno. A teraz vlastne už len v Humennom. A my vieme, že ty si bol teraz v Amerike, ano. Pretože si bol tam, keď to dobre poviem, na univerziáde. Áno, dobre hovoríte. Tak nám vysvetlí, že čo to je. Prečo si sa tam ocitol? Z akého dôvodu? Tak ono je to jakoby olympiáda vysokých škôl. A môže sa na to prihlásiť viac menej každý, ktorý má vysokú školu. A my sme tam boli na 2 týždne v Lake Placid a myslím, že to bolo veľmi super. Uh-huh. A si tam bol ešte s niekým, nie? Ešte jeden hráč bol? Áno, Jan Marcinko, ale momentálne je chorý. Aha, dobre, tak ho pozdravujeme, nech sa teda poriadne vyzdraví. A čo je v tej Amerike iné ako u nás na Slovensku? Čo sa týka hokeju? Čo sa týka hokeju, asi by som povedal, že všetko. Jak sme hrali s tou Amerikou, vlastne mali na nás prišlo plný štadión pozerať, čo taký nezvyk bol oproti tomu, čo je tu na Slovensku. A myslím, že aj kvalitnejšie to bolo. A... Mm-hmm. Asi je tam viacej peňazí možno, alebo no, čo, nie? To určite, je to asi to tým. Určite. Aj tým to môže byť. A čo si si odtiaľ odniesol? Nejaké, pekné nejaké... zážitky, keďže tá medaila sa nám nepodarila. Áno. Proti nám vlastne spikli USA s Kazachstanom, ale aspoň tie zážitky. Tak aspoň zážitky a skúsenosť nejakú určite no, ďalšiu. Samozrejme aj to. Ktorú pretávíš napríklad v HC19 Umene, čo? Robia to opičky dookola, tak preto sa tu usmievame všetci. A stadial to z boku prišla otázka, že či sú tam aj pekné dievčatá. Či si mal čas vôbec na to, že si chodil kde si, aby si si mohol nejaké tie dievčatá obzrieť? Bol na to čas. A obzrel budeme si? Budeme si klamať. No, tak my sme vlastne boli na internáte aj s hokejistkami. Jaj, takže... tak to je jasné. A to boli hokejistky z celého sveta tiež? No tiež, áno, z celého sveta, boli tam aj naše. Takže si si užil trošičku aj zábavy a okrem toho, že ste vlastne mali tréningy, tak ste mali aj svoj voľný čas. Tak čo si videl z tej Ameriky? V ktorom meste to konkrétne bolo? My sme boli v Potsdame, čo je asi tak hodinu od Lake Placid. Uh-huh. A tým, že sme vypadli, tak sme strávili 3 dní v New Yorku. Jaj, tak si videl New York. Ano. Bol si aj na tej soche? Nie, nebol si. A dvojičky bývalé, alebo tie, to, čo po nich, tam ste boli, dvojičky, hej? Hej, dvojičky, áno. Takže máš aj takéto zážitky krásne, super, tak nech sa ti darí. A chlapci, tým, že ešte ste tu u nás neboli, tak ja mám aj také otázky, možno ani nezapeklité, ale tak trošičku iné. Máte nejaké rituály predtým, než vstúpite na ľad? Mám, ale... Nechceš prezradiť? Nechcem prezradiť. Aha, a jeden taký, ktorý sa dá prezradiť? Asi len, že svoju rozcvičku. Svoju rozcvičku. Aha, pred zápasom. Jasné. Je nejaká iná rozcvička ako ostatných? Je to, tvoja je iná? Tak vlastne každý asi robí to, čo potrebuje a čo mu vyhovuje. Takže takto je to. A ty, Miro? Ja nemám žiadnu. Vôbec nemáš žiadny rituál? Nič? Vôbec? Ja neviem, kto tu bol minule, že obúva si stále na pravú nohu, korčule a takéto Kubo veci. Ragan. Kubo Ragan si obúva takto. Alebo, neviem, máte aj vy rukavice samozrejme, nie? Tak rukavicu najprv pravú a ľavú a tak ďalej. Nie, nič nemáte. No tak dobre, keď nemáte, tak nemáte. Máte nejaké vzory hokejové? Môj vzor je dlhodobo Zdeno Chára. Zdeno Chára. A tvoj? Môj Sidney Crosby. Sidney Crosby. A teda nejaké kluby?
Boston Bruins a Toronto Maple Leafs. Moje Pittsburgh Penguins. Áno, a aké máte číslo na adrese? Ešte to nám povedzte. A prečo? Ja mám trojku. Trojku, a z akého dôvodu? Tak minulý rok, jak som pôsobil v Košiciach, som mal 64, ale som musel prenechať spoluhráčovi staršiemu, tak som si povedal, že dám si trojku a drží mi to doteraz. Doteraz, že nie je žiaden dôvod len kvôli tomu. A u teba je to ako? V Košiciach som mal 42 a teraz v Humennom neviem, aké bude mať. Aha, že ešte nevieš, jasné, ešte. Tak je to dnešný prvý tréning. A povedz mi, ako sa ti páčilo na prvom tréningu s chlapcami? Výborný bol tréning, ale bol taký ľahký, keďže... Je to pred zápasom, čiže sme to iba vykorčovali. A budeš hrať aj v tomto zápase? Mal by som, uvidíme. Uh-huh, uh-huh. A čo ste, chlapci, vy? Útočníci? Obrancovia? Obrancovia. Obidvaja ste obrancovia. Uh-huh. A hráte na ľavú alebo na pravú stranu? Na ľavú, obidvaja. Aha, lebo viem, že keď tu bol pán prezident Ždyňak, tak hľadal človeka, ktorý hraje na pravú stranu a viem, že jedného ste asi zohnali takého, nie? Áno, samozahradník. Samozahradník a ešte hraje aj samo. Tak super. Povedzte mi, aké je vaše najobľúbenejšie jedlo? Moje sú halušky s brinzou. Jaj, to mám rada aj ja. Taktiež. No tak chlapci, ideme na obed. Ja som ešte neobedovala, takže môžeme ísť kľudne na halušky s brinzou. A dávate si ich napríklad aj pred tréningom? Alebo tam už idete dietnejšie? A pred tréningom skôr také dietnejšie veci. Niečo ľahšie. Jasné. Taktiež niečo aj nejaká kuracina rýža však. Áno, to je taká tá najčastejšia odpoveď. Akú hudbu radi počúvate? Československý rap. Československý rap. A ktorý rapper je pre teba taký, že naj? Rytmus? Kali? Áno. Ego? Áno, oni. Oni, ja. Uh-huh. Ja nemám, ja počúvam všetko. Uh-huh. Ale nie si taký, že vyhranený, že napríklad rocker, alebo čokoľvek, nie? Nie. Ani takú, že najobľúbenejšiu skladbu by nevieš povedať? Nemám takú. Nemáš žiadnu. Keď to prepočúvam, tak už to nepočúvam. aha, takže keď ide niečo veľmi častokrát, tak už si to potom ani vlastne nepustíš. Presne tak. A chlapci, máte aj priateľky? Ja nemám. Ja mám. Takže tuto hľadáme priateľku pre niekoho, zase môžeme urobiť zoznámku. Máte Jacko, hokejista z HC19 Humenné, pohľadný, perfektný, vysoký chalan. Tak kľudne sa nám ozvite a takisto sa môžete ozvať aj jemu priamo. Určite bude rád za nejakú kávu s nejakou krásnou babou, čo? Určite áno. Však akú inú odpoveď by sme čakali. Chalania, vy ste spomínali, že vlastne dochádzate z Košíc, takže dochádzate z Košíc za tréningami, alebo tu, kde si aj prespávate v Humennom? Každý deň, áno, dochádzame sem na tréningy. Aha, že neostávate tu, hej? Tak je to taká cesta a idete asi viacerí v aute. Koľko vás chodí? Máme jednu dodávku a tak sa nás nazbiera 7-8 väčšinou. No a ja som sa už pýtala aj na tie cesty z Košic tuto na tréningy alebo opačne. Povedzte nám, čo zažívate v aute? No my Matejovi často skačeme do reči, lebo je strašne výrečný. Aj teraz si všímam, áno. Čiže z ním je taká veľká zabava. Ďakujem. Ale snaží sa zapojiť, no len mu to ide niekedy ťažšie. Áno, však ale dobre, tak nemôže byť každý, ktorý bude, vieš, vyskakovať a bude veľmi rýchlo rozprávať. Niekto musí byť trošku aj hĺbavejší. No my sa preto tak dobre doplňame. Áno, jeden je výrečnejší a druhý je tichší. Protiklady sa priťahujú, sa hovorí. Presne. Uh-huh. Tak čo zažívate v tom aute? Ešte mi povedzte nejaké vtipné chvíle nejaké. No tak to už sme tu spomínali, myslím, že rozoberáme také svoje záľuby, koničky a snažíme sa vybrať tie naše lepšie stránky, horšie stránky a na také všelijaké veci sa tam preberajú aj hokej. Áno. Všetko možné. Osobný možno život, trošku hokejový život, je všetko. Jasné. Hej. Takže ak sme vraveli, že si pustíte nejakú dobrú hudbu a možno si do nej aj zaspievate. Mali sme tu aj repera, nie? Tiež spieval a tak ďalej a tak ďalej. Chlapci, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia, že sme vás trošku vyspovedali. Držíme vám palce v dnešnom zápase, dúfam, že sa to všetko vydarí. Tak ešte raz pozývame všetkých fanúšikov, aby ste prišli podporiť klub HC19 Humenné, hrajú doma, tak verím tomu, že bude plná tribúna. Naozaj vás potrebujú, aby ste ich pozbudili, aby góly padli tam, kde majú padnúť, nie do ich brány, do tej druhej. Tebe prajem, aby sa v novom klube ti darilo najviac, ako sa len dá v HC19. Dúfam, že to tak bude. A tebe prajem to isté. A veľa gólov a hlavne veľa zdravia, aby ste to všetko dobre zvládli. Ďakujeme. Ahojte. Ahojte. Čaute. Krásny deň vám prajem a držte sa. Rádio. Paráda.